V tomto videu si povieme dva krátke a jednoduché príbehy. Vitajte! Príbehy poviem dvakrát, a to prvýkrát bez tituliek a druhýkrát s titulkami, aké môžete vidieť práve teraz. Na konci každého príbehu si odpovieme na pár jednoduchých otázok. Otázky slúžia na to, aby sme dané vety počuli viackrát, čo vám pomôže s naučením sa nových slov a vied. Nejde teda o žiaden test. Po skončení videa určite pozrite dole do popisu, kde nájdete aj celý text v PDF formáte a ďalšie materiály a informácie, ktoré vám pomôžu s učením sa slovenčiny. Aby ste dosiahli z videa maximum, odporúčam pozrieť ho znovu, napríklad zajtra. Tak, a teraz už poďme na to. Bol krásny nedeľný deň a dedina sa pomaly zobúdzala do slnečného rána. Jano vyšiel pred dom, natiahol sa a nadýchol sa čerstvého vzduchu. Rozhodol sa ísť navštíviť svoju starú mamu, ktorá bývala na druhej strane dediny. Na ceste stretol susedu, ktorá polievala kvety pred domom. Po chvíli dorazil k starej mame, ktorá ho privítala s koláčmi a teplým úsmevom. Sadli si spolu na lavičku pod jabloňou a rozprávali sa o starých časoch. Slnečné lúče presvitali cez listy a v diaľke bolo počuť spev vtákov. Jano sa usmial. Bol to dokonalý nedeľný deň. Teraz si povieme príbeh ešte raz s titulkami. Bol krásny nedeľný deň a dedina sa pomaly zobúdzala do slnečného rána. Jano vyšiel pred dom, natiahol sa a nadýchol sa čerstvého vzduchu. Rozhodol sa ísť navštíviť svoju starú mamu, ktorá bývala na druhej strane dediny. Na ceste stretol susedu, ktorá polievala kvety pred domom. Po chvíli dorazil k starej mame, ktorá ho privítala s koláčmi a teplým úsmevom. Sadli si spolu na lavičku pod jabloňou a rozprávali sa o starých časoch. Slnečné lúče presvitali cez listy a v diaľke bolo počuť spev vtákov. Jano sa usmial. Bol to dokonalý nedeľný deň. Teraz je čas na kontrolné otázky. Bol krásny nedeľný deň a dedina sa pomaly zobúdzala do slnečného rána. Bol škaredý nedeľný deň? Nie, bol krásny nedeľný deň a dedina sa pomaly zobúdzala do slnečného rána. Jano vyšiel pred dom, natiahol sa a nadýchol sa čerstvého vzduchu. Jano zostal doma v posteli? Nie, Jano vyšiel pred dom. Rozhodol sa ísť navštíviť svoju starú mamu, ktorá bývala na druhej strane dediny. Rozhodol sa ísť navštíviť svojho uja? Nie, rozhodol sa ísť navštíviť svoju starú mamu. Na ceste stretol susedu, ktorá polievala kvety pred domom. Stretol na ceste svojho bratranca? Nie, na ceste stretol susedu. Po chvíli dorazil k starej mame, ktorá ho privítala s koláčmi a teplým úsmevom. Privítala ho stará mama s kávou? Nie, stará mama ho privítala s koláčmi a teplým úsmevom. Sadli si spolu na lavičku pod jabloňou a rozprávali sa o starých časoch.
Sadli si spolu do kuchyne? Nie, sadli si spolu na lavičku pod jabloňou. Slnečné lúče presvítali cez listy a v diaľke bolo počuť spev vtákov. Bolo v diaľke počuť stavebné práce? Nie, v diaľke bolo počuť spev vtákov. Jano sa usmial. Bol to dokonalý nedeľný deň. Bol to pre Jana dokonalý nedeľný deň? Áno, pre Jana to bol dokonalý nedeľný deň. Predtým, ako vám poviem druhý príbeh, by som iba rád pripomenul tým, ktorí ešte nepozerali, aby ste pozreli po tomto videu web stránku Comprehensible Slovak, kde nájdete ďalšie informácie a materiály k učeniu sa slovenčiny. Teraz už aj vo verzii po rusky. Ďakujem a teraz pokračujeme. Teraz si povieme druhý príbeh. Ráno som si zbalil batoh. Slnko svietilo a deň bol ako stvorený na cestu. Na zastávke som čakal na autobus do hôr. Cestou som videl zelené lúky a malé dedinky. Vystúpil som v krásnej horskej doline. Vzduch bol svieži a vôňa lesa ma privítala. Sadol som si na kameň a oddýchol som si. Cítil som pokoj. Výlet sa práve začal. Teraz si povieme príbeh ešte raz s titulkami. Ráno som si zbalil batoh. Slnko svietilo a deň bol ako stvorený na cestu. Na zastávke som čakal na autobus do hôr. Cestou som videl zelené lúky a malé dedinky. Vystúpil som v krásnej horskej doline. Vzduch bol svieži a vôňa lesa ma privítala. Sadol som si na kameň a oddýchol som si. Cítil som pokoj. Výlet sa práve začal. Teraz je čas na kontrolné otázky. Ráno som si zbalil batoh. Slnko svietilo a deň bol ako stvorený na cestu. Zbalil som si batoh večer? Nie, batoh som si zbalil ráno. Na zastávke som čakal autobus do hôr. Čakal som na zastávke na električku? Nie, na zastávke som čakal na autobus. Cestou som videl zelené lúky a malé dedinky. Videl som cestou more? Nie, cestou som videl zelené lúky a malé dedinky. Vystúpil som v krásnej horskej doline. Vystúpil som vo veľkom meste? Nie, vystúpil som v horskej doline. Vzduch bol svieži a vôňa lesa ma privítala. Bol tam svieži vzduch? Áno, vzduch tam bol svieži a vôňa lesa ma privítala. Sadol som si na kameň a oddýchol som si. Sadol som si na lavičku? Nie, sadol som si na kameň. Cítil som pokoj, výlet sa práve začal. Cítil som napätie? Nie, cítil som pokoj, pretože výlet sa práve začal. A to boli dnešné dva príbehy. Dúfam, že sa vám páčili a že ste sa naučili niečo nové. Dajte mi prosím vedieť v komentári, ktorý príbeh bol lepší. Ak sa vám video páčilo, dajte mu like a odoberajte kanál. V popise videa nájdete text príbehu v PDF a ďalšie materiály,
na učenie. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa na budúce. Čaute.